Novoročný výstup na Volovec tradične začíname v Rožňave, kde prebehla aj prezentácia. Pri prezentácii sme dostali odznak s vlajočkou 35. ročníku. Trasa 35. ročníka začína v obci Čučma, odkiaľ sa zelenou turistickou značkou vydávame na skalisko. Cestou späť sa zastavujeme na chate Volovec, odkiaľ pokračujeme miestnym značením do cieľa v obci Čučma. Prvá zmienka o obci Čučma je z roku 1413. Prvými osídlencami boli baníci nemeckého pôvodu. Ťažilo sa tu zlato, striebro a medená ruda. Od 17. storočia sa tu ťažila aj antimónová ruda. V roku 1952 sa ťažba pre nerentabilnosť skončila. Konečne sa vydávame na trasu. Ako nás informuje turistický smerovník, na skalisko máme necelé 3 hodiny po zelenej značke. Thank you.
záver akcie tradičné pohostenie na obecnom úrade v Čučme.